Čierne zlato je opäť stredobodom svetovej pozornosti. Tak ako sme pred pár rokmi sledovali rekordné ceny ropy, dnes padajú na nečakané minima. Od leta len o 40%. Ropa už viackrát v histórii ukázala, že dokáže meniť pomery vo svete. Ako to bude tentokrát? Prečo ceny čierneho zlata tak klesajú a čo je za tým? Aké to môže mať dôsledky? Ako sa bude chovať napríklad Rusko, ktoré práve z peňazí z ropy žije? No a čo to celé znamená pre nás, pre Slovensko? O tom sa pobavíme s jedným z najväčších odborníkov na ropu v širokom ďalekom okolí a profesorom Ekonomickej univerzity Petrom Balážom. Pán profesor, dobrý deň, vítajte u nás. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste prišli. Je to dôležitá téma, zaslúži si aj dôležitý odborný komentár, aj preto som veľmi rád, že ste tu u nás. Snáď hneď tá prvá otázka by mala byť, pán profesor, čím to je, že pár rokov dozadu sme sa pozreli a ceny ropy stúpali nad $100 za barel, bolo to šialené, a dnes sa bavíme o $60, o tom, že možno výhľad je taký, že by to mohlo ísť ešte nižšie. Prečo sa to stalo? Tak treba si uvedomiť, prvý fakt to je to, že žijeme v globalizovanej ekonomike a proces liberalizácie v podstate odbúral všetky národné ochranné mechanizmy, nakoniec sa integračné, jednoducho tie vplyvy, ktoré v tejto oblasti vznikajú, dneska prechádzajú križom krážom cez svet, bez toho, aby bolo schopné niečo zastaviť. Vývoj na tom trhu je veľmi volatilný. Skúsim si pripomenúť 14. júl 2008, kedy stala ropa $150. Áno, a samozrejme, keď to prerátame dneska v stálych cenách, tak tá suma bola v podstate vyššia a neporovnateľná voči tomu, čo stojí dnes, keďže vlastne miera inflácie amerického dolára je veľmi vysoká. A to, čo sa deje v súčasnom období, je zasa daň práve za rok 2008 na nástup finančnej krízy, pretože na to rozdielne boli reakcie jednotlivých svetových subjektov. USA reagovalo tým, že na vysokú dovoznú závislosť v tom období dovážia 24 milión barelov ropy, dneska to je 10. Reagovali oštartovaním brilicovej revolúcie, to značí ťažbou a spracovaním brilicových kameňov, to značí vznikla vlastne pod veľkými tlakmi ropa a brilicové plyny. Značí sa adaptovali a v relatívne krátkej dobe zlikvidovali 1/3 svojej elektrárenskej kapacity s tým, že to všetko prerobili na zemný plyn a predtým to tam bolo uhlie. Značí tým pádom vlastne ten dopyt z USA bol podstatne nižší. Potom je druhý faktor a to je otázka pozície Číny, ktorá mala všetky ambície, že bude svetovým odberateľom číslo 1, dneska je druhým najväčším. Tá čínska ekonomika samozrejme sa vnútorne veľmi sofistikuje, už vyrába iné tovary s vyššou pridanou hodnotou a menšou spotrebou surovín. Navyše dodáva si suroviny z tých oblastí, kde má svoj vlastný kapitál, ako je Angola a celá Latinská Amerika. Značí, že zase tá miera závislosti na tom, čo dáva ropný trh, sa znížila. A samozrejme, posledné mesiace relatívne rýchlo klesá priemyselná výroba v Číne, ktorá v konečnom dôsledku znamená, že vlastne ten dopyt po tej rope sa znižuje. A potom je tu tretí faktor, a to je Európa. Európa samozrejme dneska je prioritne pod tlakom eskalácie napätia medzi Ukrajinou a Ruskom, čo samozrejme z prvej strany znamená pokles dopytu po európskych tovaroch, samozrejme tým pádom zbrzdenie hospodárskeho rastu a tým pádom zníženie dopytu Európskej únie alebo respektíve Západnej Európy. A na druhej strane samozrejme obrovské rezervy, pokiaľ ide o vývoz Ruska, ktoré z 80% vlastne funguje na báze vývozu surovín, je to prakticky monokultúrna ekonomika. Presne tak. Takže toto všetko dohromady a plus samozrejme k tomuto ešte sú separátne pozície zo skupenia OPEC ako najväčšieho fenoménu pokiaľ ide o vývoz ropy, to je 1/3 svetového trhu. Tí samozrejme musia dneska reagovať na to, že tie trhy stratili a reagujú po svojom. Abdullah Badri, ktorý je šéfom OPECu, niekoľkokrát si prehlásil, že to, čo sa na tom trhu deje, že je vlastne výsledkom špekulácií. No, sú to špekulácie zo strany OPECu, pretože oni tlačia dneska maximálnou ťažbou tú cenu ropy dole, pretože ako náhle sa tá ropa dostala a dneska už je to $58 a ropa americká ide na zhruba $52, tak znamená to, že aj tá americká ekonomika, ktorá išla cez brilicové plyny, kde má tie svoje výrobné náklady niekde medzi 70 a 80 dolármi, stráca motiváciu ten plyn vyvážať. A samozrejme neohrozí, a samozrejme aj ropu, a neohrozí tým pádom exportné pozície Saudskej Arábie. Jasné. No a to je, tam vlastne, na to som sa chcel aj opýtať, lebo to už to zachádza pomaly až do takých konšpirácií, lebo sa veľa teraz hovorí o tom, že presne to, čo spomínate, že na jednej strane Amerika so svojím brilicovým plynom a ropou, čo teda kedysi, aspoň teda podľa tých informácií, ktoré mám, bolo veľmi drahé takýmto spôsobom to ťažiť, ale pravdepodobne sú tam nové technológie. No a na druhej strane sú to spomínaní šejkovia z kartelu OPEC, ktorí sa rozhodli pred krátkým časom, že neznížia svoju produkciu,
naopak budú pokračovať takto. No a teraz sa ozvali hlasy, že súbojom týchto dvoch ropných veľmocí, tak povediac, sa chce nejakým spôsobom narušiť rovnováha vo svete, pretože oni takto chcú vyblokovať Rusov, prípadne Irán, ja neviem, Venezuelu. Ako vnímate takéto konštrukcie? Treba sa uvedomiť to, že rovnováha vo svete vždy bola veľmi krehká a že je to vždy otázka to, kto sa s kým spojí proti komu. Áno. A ten proces, ktorý teraz momentálne je, jednoznačne potvrdzuje to, že tým najväčším, alebo najväčšou enklavou, ktorá najviac stráca, je dneska Rusko a Európa. Jednak preto, že USA si de facto vyrába ten plyn sama pre seba, zvyšuje dneska efektívnosť a tým pádom svoju konkurenčnú schopnosť, pretože vlastne má nižšie výrobné náklady. Dneska už dodržuje dokonca podmienky Kjótskeho protokolu, pretože prestala spaľovať uhlie. To uhlie, ktoré ťažilo, ktoré spaľovalo doma, povrchové ťažbo veľmi efektívne, dneska vyváža do Európy. Tým pádom vlastne mali také ambície pani Merkelovej, že budú ťažiť viacej uhlia a tým vyrovnajú nejakú stratu z uzatvorených jadrových elektrární. Znači, že to vytláča vlastne tú konkurencieschopnosť Európskej únie na perifériu. Uh-huh. A samozrejme potom tu je Rusko. A Rusko má výrobný náklad dneska na ťažbu ropy, ktoré sa pohybuje niekde na hranici $80. A pokiaľ tá ropa stojí za 50, to znači vyvážať zo stratu nemôžu. To znači, oni musia samozrejme platiť. Navyše krajina dneska z dôvodu vývoja na menových trhoch a kurzu rublu znamená obrovské oslabenie ekonomiky. A keďže Rusi berú dneska plat v rubloch, tak tým pádom skončili ruské dovolenky dneska celé západnej Európe. Dneska Švajčiarsko je prázdne. Destinácie, ktoré boli naplnené ruskými turistami, sú dneska preč. A samozrejme sekundárne sa nekupujú západoeurópske tovary, lebo ich nie ničím platí, lebo ten kurz je veľmi nepriaznivý. Presne tak. A ešte do toho sú aj teda sankcie Európskej únie, Spojených štátov uvalené na Rusko a odvetné sankcie Ruska. Takže Američania vlastne niečo rozbehli, áno, tým, že si riešili svoj úzky americký problém a konsekvencie znovu, by som povedal, má na svojom chrbáte hlavne Európa. A myslím si, že keď sme použili to slovičko geopolitika, že si toto ani západná Európa geopoliticky celkom neuvedomila, že aj tie národné vlády v Európskej únii sú pod tvrdým tlakom svojich voličov. To znači, že pokiaľ dneska nebudú trhy, bude raz nezamestnanosť alebo bude raz zadlženosť, znamená to, že v konečnom dôsledku vlastne bude nespokojnosť s tými vládami, ktoré dneska prezentujú vlastne národné ekonomické záujmy Európskej únie. A v konečnom dôsledku budú porazení nielen Rusi, ale bude porazená aj západná Európa a Američania s tomu na tom zarobia. Toto je veľmi zaujímavé, čo hovoríte. Hneď sa vás na to opýtam, ale ešte predtým možno taká otázka, že taký váš predpoklad do tej, povedzme, krátkej alebo strednodobej budúcnosti, výhľad, budú tie ceny ešte klesať, alebo si myslíte, že skôr sa to nejak zastabilizuje? Je samozrejme otázne, ako bude reagovať ruská vláda. To je ten prvý pocit, ktorý tu je. Američania tvrdia, že sú schopní s tou cenou ropy na $30. Ja tomu osobne neverím, pretože je to strata, i keď samozrejme, pokiaľ ťažia sami pre seba, tak to vedia v tej ekonomike nejakým spôsobom implantovať. Uh-huh. A tým pádom, že spevňuje dneska kurz amerického dolára voči euru, tak to vedia vlastne nejakým spôsobom ako eliminovať. Čiže nemuselo by ich to trápiť, že tie výrobné náklady budú vyššie a tá cena bude naozaj že nízučka. Presne tak. Takže bude to otázka aj vývoja výmeny menových kurzov, čo je dneska zhruba 1:1.22. A potom samozrejme tam je ten tretí faktor, že ako sa bude schopná adaptovať Európa. A Európa išla do toho hlavne tým, že program Európa 2020, to znači znižovať spotrebu, zvyšovať pozíciu fotovoltaiky a alternatívnu zdroj energie a o 20% znižovať emisie. To je všetko obrovsky nákladné a v podstate Európa stráca tempo. Takže Európa stráca dneska ekonomické tempo a bude veľmi ťažko obnovať, pretože jednoducho napriek tomu, že hovoríme o konvergencii energetických politik v Európskej únii, tak tá konvergencia prebieha veľmi liknavo a v konečnom dôsledku robí nič inšie, iba plní ekonomické záujmy nemeckej ekonomiky. Hej? Vyzerá to tak, ale teraz sa vrátim k tej otázke, ktorú už ste vy tak preznačili, že je to taký zvláštny paradox, že na jednej strane ja som ten bežný vodič v premávke, zrazu vidím na Slovensku, v Rakúsku ceny benzínov, nafty úplne niekde inde, ako boli kedysi, čiže my vodiči sa z toho tešíme, ale zase na druhej strane vy hovoríte ten podstatný fakt, že zároveň to môže mať aj veľmi zlý dosah na naše ekonomiky, čiže ak by som to dal, takže keby sme vyslovene na Slovensko sa zamerali, môže to mať nejaký naozaj zlý dôsledok na nás, na našu ekonomiku, na našich podnikateľov, povedzme? Zasa treba si povedať, že ako funguje slovenská ekonomika. 10% slovenského HDP sa vyváža, to znamená, že sme enormne dneska citliví na to, že Čína dokúpi naše tovary. Pokiaľ nejdu dneska cez Nemecko do sveta, idú do Číny a ten odber je garantovaný na nejaké obdobie, tak v princípe vieme eliminovať tieto prekážky, tieto rizika. Pokiaľ ide o bilaterálny vývoj našich vzťahov s Ruskom, tam je to veľmi komplikované, pretože na jednej strane je ten vývoj kurzu pre nás priaznivý,
ale keďže sa väčšina tých cien účtuje v amerických dolároch a posilňuje zasa európska ekonomika ako taká, tak vlastne to posilnenie toho doláru znamená vlastne elimináciu tých výhod z toho, že tá cena v ropy klesá. To znamená, že tento fakt je tu. A v konečnom dôsledku, že je to všetko o pracovných príležitostiach. To znači, táto situácia nevytvára dneska nové šance pre slovenskú ekonomiku a v konečnom dôsledku je to síce príjemné, keď máte dneska cenu zemného plynu nižšiu a cenu ropy. Ale otázka, čím to zaplatíte, keď nemáte prácu? A samozrejme je to otázka toho, že do akej miery je silná ekonomika, ktorá dneska vlastne balancuje na hrane zadlženosti, ktorá dosahuje kritériá európske ako hraničné. Mm-hmm. Takže vnútorné investície nefungujú, my roztápame v sociálnych programoch obrovské zdroje, to sa samozrejme kumuluje cez úvery, ktoré treba niekedy splácať. A znamená to, že predstava, že urobíme to isté, ako urobila americká ekonomika. A začneme investovať z vlastných zdrojov a tým pádom tú ekonomiku rozvinieme, nebudeme toľko závislí, povedzme na zahraničnom kapitále sa neudialo. Nemáme tie zdroje. Tak, politicky to je samozrejme pohodlné, ale keď príde ten deň zúčtovania, tá slovenská ekonomika bude mať skutočne veľké problémy. Čiže také rezumé vaše z hľadiska toho všetkého, čo sme hovorili? No, myslím si, že treba nastaviť stratégie. A my hovoríme hodne o stratégiách, ale stratégia je niečo, čo na 10 rokov a nie na 6 mesiacov. A my tie stratégie, každá vláda popiera tú predchádzajúcu. Presne tak, a urobí svoju. Tak, urobí svoju, ktorá vyhovuje, nie pretože vyhovuje ekonomike ako také, ale vyhovuje tomu politickému zoskupeniu, ktoré ano. Je nastavené. A toto je dneska úžasný problém, si myslím, aj z hľadiska budúcnosti, aj konvergencie vlastne Slovenska do toho spektra spoločných európskych energetických záujmov. Uvidíme, čo z toho, možno posledná otázka, keby sme to mali nejak uzavrieť. Ako je to, pán profesor, vôbec so svetovými zásobami ropy? Dokedy nám vydržia a čo bude potom? Ja som na to písal svoju času knihu a tam bola tzv. Hubertova Pickle teória, ktorá hovorila o tom, že ropy máme zhruba do roku 2040. Vychádzalo sa z toho, že čo sú tzv. Dokazateľné ropné rezervy. Uh-huh. A toto fungovalo zhruba do roku 2010. Potom sa ukázalo to, že s nástupom brilicového plynu sa tá štruktúra mení. Naraz poskočila Kanada z 10. miesta, pokiaľ ide o objem zásob, na druhé miesto hneď za Saudskú Arábiu. Uh-huh. A tým pádom samozrejme ten horizont sa predĺžil. Potom je tam ešte ďalší faktor, a ten sa týka Antarktidy, Arktidy, ktorá vlastne odmrzá dneska. Teraz počúvame Rusov, ako tam obsadzujú si tie miesta. Samozrejme, to znači, nikto nevie, koľko tam toho je. No a potom ešte tu je tretí faktor veľmi významný, a to je to, že hlavne v Rusku boli tá vyťažiteľnosť tých ropných zásob, ktoré doteraz sa robili Rusi, zhruba na úrovni 30%. Teraz americké nové technológie, firma Chevron a ďalšie, majú technológie, kde vedia doťažiť do 70%, to znamená, že je to vlastne z troch zdrojov. Prvý je to, čo sme vedeli do roku 2040, ten predlžuje dneska nové zásoby, ktoré sú vlastne zdrojov bylicového plynu, bylicovej ropy, a k tomu Antarktida. A samozrejme ešte aj určitá sofistikácia spotreby. Znači tá spotreba dneska je v súvislosti s znižovaním spotreby aut a lietadiel a tak ďalej, ako prudko klesá. Čiže môže to byť teda dlhšie ako 2060, 2065 sa zdá, že by mal byť ten optimálny horizont. No uvidíme, čo vymyslíme potom teda naši vedci a naši ekonomovia, čo bude vlastne potom, keď sa nám tá ropa minie. Na aké zdroje budeme fungovať? Tak dneska už sa, samozrejme, existujú rôzne alternatívy a hodne sa o nich nehovorí, pretože si každá tá veľká firma, ktorá tomu prišla, necháva ako by som bol takú určitú istotu. Ano. A potom samozrejme tu ešte jeden závažný problém, a to je to, že do akej miery ovplyvní ten náš celkový vývoj, ten balík tých obnoviteľných zdrojov energie a čo budeme schopní cez ne, povedzme, robiť auta na slnko alebo na nejaké iné energie, ktoré sú v podstate obnoviteľného charakteru. Uvidíme, no je to mimoriadne zaujímavé, aj to, čo ste nám dnes porozprávali. Sám som na to zvedavý, ak sa to bude vyvíjať. Pán profesor, veľmi pekne vám ďakujeme. Profesor Peter Balaš z Ekonomickej univerzity, ďakujeme, že ste u nás boli. Príjemný deň ešte. Ďakujem pekne. Dovidenia.